Zamyslíme sa teraz chvíľočku sami nad sebou. Poľutujme svoje hriechy, aby sme tak otvorili svoje srdcia Ježišovi Kristovi a jeho duchu, Duchu Svätému. Vyznávam všetkému Bohu. Modlíme sa. Láskavý Bože, na Tvoje vnuknutie svätý Andrej, Svorada, Benedikt sa odobrali do ticha samoty, aby Ti modlitbou, prácou i mlčaním dokonalejšie slúžili. Na ich rodovanie pomôž aj nám, uprostred hluku tohto sveta, započúvať sa do Tvojho hlasu a dôsledne plniť Tvoju vôľu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým, po všetky veky vekov. Pán povedal Abrahamovi, odíď zo svojej krajiny, od svojich príbuzných a z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ a požehnám ťa. Oslávim tvoje meno a budeš požehnaný. Požehnám tých, čo ťa budú žehnať a prekrajem tých, čo ťa budú preklínať. Tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Ábram odišiel, ako mu rozkázal Pán. Počuli sme Božie slovo. Aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope.
Blahoslavení sluhovia, ktorých Pán pri svojom príchode nájde bdieť. Veru, hovorím vám, opášte sa. Opáše sa, posadí ich stolu a bude ich obsluhovať. A keď príde pred polnocou alebo až nad ránom a nájde ich bdieť, budú blahoslavení. Uvažte predsa, keby hospodár vedel, ktorú hodinu príde zlodej, nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. A vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Počuli sme slovo Pánovo. Osobám
majú veľa čo povedať. Žili pred 1000 rokmi, žili v 11. storočí a ich putnické miesto je na Skalke pri Trenčíne. Ako vieme, ako títo mužovia žili, keď je tomu 1000 rokov? Nikto z nás sa nemôže na to pamätať. A keby to bola len tradícia, tá by mohla byť už rôzne pozmenená, prekrútená. Ale našťastie, ich súčasník bol to novic Maurus, benediktínsky novic, ich životopis zapísal. A tento životopis sa nachádza v Budapešti. A z tohto životopisu presne vieme, ako Andrej Svorák žil a podobne jeho mladší pomocník Benedikt. Andrej Svorák pochádzal z Polska, pravdepodobne z Trochy. A prišiel na Zoborovský kláštor, kláštor svätého Hipolita, benediktínsky kláštor pri Nitre a spoznajúc krásne benediktínske posolstvo, ktoré sa vyjadrilo heslom Ora et Labora, znamená modli sa a pracuj, rozhodol sa vstúpiť do tejto rehole, ako brat. Benediktíni už vtedy v 11. storočí praktizovali dvojaký spôsob reholného života. Mohli žiť priamo v kláštore, alebo mohli byť ako verejníci, a to znamená, že každý išiel na pustoť. Andrej, to je jeho reholné meno, alebo krstné meno je Svorák, Andrej si vybral rôzne pustovne a celý jeho život sa vyznačoval tým, že bol veľmi sebazáporný. Dokázal sa seba ovládať, bol na seba veľmi prísny. On dokázal 40-denný veľký pôst prežiť so 40 orechmi. Na jeho tele bola hlboko zarezaná reťaz, ktorou sa opásaval, aby tak si pripomínal Pánovo mučenie. Andrej mal veľmi silné slovo, hoci sa nevenoval a priori službe ohlasovania Evanjelia, ale keď ľudia videli, akým úžasným disciplinovaným spôsobom života žije, jeho slová o Evanjeliu, jeho slová o náboženskom živote brali veľmi vážne. Ono platí aj dnes, že je ideálne, keď to, čo kážem, aj sám žijem. Opak je vyjadrený v tej ľudovej riekanke, že on ukáže, víno pije. To je vtedy nesprávne. To vtedy ani otec neobstojí pred svojimi deťmi, ani kňaz, ani diakon, ani biskup neobstojí pred veriacimi, keď inak hovorí a inak žije. A u Andreja Svoráka bolo práve toto pekné. Tak, ako to on kázal, tak, ako vážne bral Ježišovo slovo, tak, ako vážne Ježiš hovoril o sebazapieraní a o príprave na príchod Pána, ako sme počuli v dnešnom evanjeliu, on tak aj žil. Na Zoborskom kláštore bol vtedy opátom Filip a ten sa rozhodol, keď už Andrej bol staršieho veku, že mu dá pomocníka. Týmto pomocníkom sa stal Benedikt. Benedikt bol pravdepodobne slovanského pôvodu a jeho meno Benedikt je už reholným menom. A podľa profesora Richarda Marcinu, ktorý sa vyzná v slovenských cirkevných dejinách, Benedikt bol už klerikom, pravdepodobne kňazom. A kvôli tomu aj opat Filip poslal Benedikta ako kňaza na pomoc Andrejovi Svoradovi, aby on zo svojej pustovne každú nedeľu a sviatok nemusel chodiť ďaleko do niektorej dediny do kostola na svätú omšu. Lebo aj pustovníkov viazala účasť na svätej omši. Ak bol pustovník kňazom, slúžil si sám. Ale podľa profesora Marcinu, Andrej Svorák bol len brat. Nebol vysvetený. Nebol ani diakon, ani kňaz. A krásne je práve u Benedikta to, že on, hoci je teda hierarchicky vyššie, lebo je kňazom, on prichádza pomáhať bratovi, Svoradovi. A veľmi veľa sa od neho naučil. Častokrát aj my biskupy zažívame, že najsilnejším momentom evangelizácie vo farnosti je, keď farár a kaplán si navzájom vychádzajú. To je
prvá reč ich apoštolátu. Nemusia nič hovoriť. Oni žijú to kresťanstvo tak, že dvaja sa znášajú. A je to veľmi pekné, lebo tým sa vlastne naplňa aj ten Ježišov príkaz, Ježišov vzor, že Pán Ježiš apoštolov, keď ich posielal na prác, posielal ich pod Boh. Tým sa ukazuje práve to, že láska k Bohu a blížnemu sa dá vo dvojici žiť lepšie a krajšie a výrečnejšie a apoštolskejšie, ako keď žijem sám. A Benedikt to dokázal. Pravdepodobne je, že on ako mladší viacej vychádzal v ústretí svoradovi. On sa učil od neho, hoci bol teologicky vzdelanejší, hoci bol vysvetený. Benedikt prežil svojho učiteľa duchovného života svorada o 3 roky. Svorad zomiera okolo roku 1032. Benedikt zomiera 1035 a násilnou smrťou. Čo sa stalo? Benedikt, ktorý bol mladší a činnejší a apoštolský, mal väčší kontakt s ľuďmi. Ľudia prichádzali, využívali jeho kňazské služby a pritom nosili dary. Lebo Benedikt už nemohol sa tak venovať svojmu políčku alebo rúbaniu lesa, predávaniu dreva ako starší jeho brat Svora. Benedikt sa viacej venoval apoštolskej činnosti a preto ľudia ho žili. Ľudia sa o neho starali. A títo zlí zbojníci si po niekoľkých rokoch povedali, ten Benedikt už musí byť bohatý. On už musí mať tých vecí veľa. My pôjdeme a si to vezmeme. A skutočne prepadli ho zlí zbojníci, vzali mu život a mysleli si, že získajú veľké bohatstvo. Ale pritom nič v jeho jaskyni, v Trenčíne, na skalke nenašli. Lebo oni nevedeli, že Benedikt hoci veľa darov dostával, rovnako veľa rozdával. Bol chudobný. Nič nenechával pre seba. Zbytočne ho vraždili, zbytočne siahali na jeho život. Títo dvaja pustovníci stojá pred nami ako vzor zasveteného života. Preto si ich aj Lukáš vybral. Obidvaja počuli Pánovo volanie zasvetiť sa Pánovej službe. Obidvaja na toto Pánovo volanie odpovedali pozitívne. Áno, Pane, idem za Tebou. A žili verne svoje povolanie. Tá vernosť podľa životopisu biskupa Maura, ktorý sa potom z toho Novica Maura zastal päťkostolný biskup, to je mesto Péč v Maďarsku, tak ten popísal, že žili pre prácu a modlitbu. To benediktínske heslo, ktoré svätý Benedikt z Nursie ešte v 6. storočí zaviedol, ora et labora, modli sa a pracuj, oni naplno žili. A vtedy je to pekné a vtedy je to krásne. Tá naša práca, aj práca kňaza, aj práca revolníka, nemusí byť vždy len fyzickou prácou. Vidíme, že u Svorada to bolo viac fyzická práca, ale u Benedikta to bola viac apoštolská práca. Ale aj jeden aj druhý v svojej práci potreboval ako základ modlitbu. Kontakt s Pánom Bohom, rozhovor s Pánom Bohom. Bez modlitby sa nemôžeme páčiť ani Bohu, ani ľuďom. Bez modlitby nikto z nás nedokáže žiť svoje zasvetenie. A to nie len my, čo sme klerici, nie len my, čo sme reholníci, ale dokonca žiaden kresťan nedokáže žiť svoje povolanie bez toho, že by sa utiekal Pánu Bohu, bez toho, že by Pána Boha o silu, o vytrvalosť, o vernosť, o čisté srdce a o iné dary Ducha Svätého prosil. A tak pred nami stoja títo dvaja pustovníci ako vzor zasveteného života, ale zároveň aj služby. Milý Lukáš, ty sa o chvíľu staneš diakonom. Prijmeš ten prvý hierarchický stupeň posvetnej diakonskej služby a staneš sa riadnym vysluhovateľom v oblastiach. Pre prvú oblasť, pre ktorú je diakon svetený, to je služba Božiemu slovu. Čo to znamená? Diakon má právo aj povinnosť čítať evanjelium Božiemu ľudu, či pri pobožnostiach alebo svätej omši, a zároveň Božie slovo
oficiálne z poverenia cirkvi vykladať, kázať o ňom, pripravovať si homílie. Druhá oblasť služby to je služba Božiemu telu. Diakon ešte nemôže konsekrovať, premieňať chlieb na Kristovo telo, víno na Kristovú krv, ale diakon je ten, ktorý pripravuje pre kňaza tieto dary, ktoré sa premenia. A diakon je ten, ktorý potom Eucharistiu ako riadny rozdávateľ svätého príjmania podáva. A to nie len liturgicky v kostole, ale liturgicky aj mimo chrámu. Je riadnym sluhovateľom Eucharistie svätého príjmania. A tretia oblasť služby, to je charitatívna služba. Podľa toho, čo rozhodne zákonný predstavený na tom mieste, a takým spôsobom budem slúžiť reholia veriacim ľudu, čo sa odo mňa žiada. A práve k tomuto, milý Lukáš, dostávaš posvetnú moc, aby všetky tie tvoje úkony, ktoré budeš konať, mali to veľké Božie požehnanie a Božiu priazeň. My tu zhromaždení v tomto chráme svätého Jána Krstiteľa, v prastarom chráme slobokého stredoveku z roku 1200, sme veľmi radi, že cirkev novými povolaniami žije. Sme veľmi radi a tešíme sa, že rehoľa kapucínov novými povolaniami žije. Že je tu nový služobník, ktorý sa dobrovoľne rozhodoval vziať na seba pánu vysviacku, zároveň aj posvetnú službu, aby mohol slúžiť cirkvi prehoľa. A my ti vyprosujeme a želáme, aby si na príhovor tých veľkých pustovníkov svätého Andreja Svorada, Benedikta, ale aj svätého Františka Asiského, žil verne po celý život svoje zasvetenie Pánovi. Amen. Chceš slobodne prijať rád diakonátu. Svoju službu budeš vykonávať v celibáte, ktorý je znamením i hybnou silou dušpaštierskej lásky, a zároveň aj osobitným pramenom požehnania pre celý svet. Budeš teda žiť v tomto stave, rozmicovaný láskou a dokonalou poddanosťou voči Ježišovi Kristovi. Novým a vynikajúcim spôsobom sa zasvecuješ Kristovi, aby si s nerozdeleným srdcom prilipol k nemu, aby si sa voľnejšie mohol venovať službe Bohu i ľuďom, a aby si pohotovejšie mohol pracovať na diele duchovnej obnovy sveta. Takto budeš svojim mravným životom dokazovať, že Boha treba milovať nadovšetko a že jemu treba slúžiť predovšetkým a vo všetkom. Preto sa ťa teraz, tu pred Bohom a cirkvou pýtam. Chceš svoju oddanosť Kristovi spečatiť celibátom pre nebeské kráľovstvo v ustavičnej službe Bohu i ľuďom? Chcem. Nech ti Pán pomáha, aby si vytrval vo svojom svetom predsavzatí. Milovaný syn, skôr ako vstúpiš do rádu diakonátu, máš tu pred ľuďmi vyjadriť svoj úmysel, že chceš prijať túto službu. Chceš teda byť vkladaním mojich rúk a udelením daru Ducha Svätého vysvetený pre službu cirkvi? Chcem. Chceš s láskou a s pokorou vykonávať službu diakona a byť na pomoci kňazskému úradu a na osoch kresťanskému ľudu? Chcem. Chceš podľa slov apoštola s čistým svedomím zachovávať tajomstva viery a podľa Evanjelia aj poslania cirkvi chceš túto vieru hlásať slovom i životom? Chceš. Chceš si chrániť a rozvíjať ducha modlitby vlastného tvojmu spôsobu života a v tomto duchu podľa svojho stavu svedomite konať liturgiu hodín za cirkev i za celý svet? Chcem. Chceš žiť podľa príkladu Kristovho a ustavične sa pripodobňovať k tomu, ktorého telo a krv budeš rozdávať? S pomocou Božou chcem. Lukáš,
Sľubuješ svojmu ordinárovi úctu a poslušnosť? Sľubujem. Boh, ktorý začal v tebe dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Milovaní bratia a sestry, prosme Boha Otca Všemohúceho, aby láskavo vyslyšal milosť svoj, aby doslal milosť svojho požehnania na tohto svojho služobníka, ktorého si vyvolil pre posvetný rád diakonátu. Klaknime si. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, gloruj za nás. Svätý Ambrose, oh, Ambrose,
Stoj pri nás, prosíme, Všemohúci Bože, darca hodnosti, rozdávateľ svetení a rozdeľovateľ úradov. Hoci sám sa nemeníš, všetko obnovuješ a všetko usporadúváš skrze svoje slovo, silu a múdrosť. Skrze Ježiša Krista, svojho Syna, nášho Pána. A vo veľkej odvekej prozreteľnosti pripravuješ a rozdeľuješ službu tvojmu menu. Si ustanovil svätý úrad rozdelený na tri stupne. Už v dávnych časoch si vyvolil synov Léviho za služobníkov svojho svätého stánku a ustanovil si, aby ich trvalým podielom bolo dedičstvo večného požehnania. A v počiatkoch tvojej cirkvi si zasa apoštoli tvojho syna, vznuknutia Ducha Svätého, vyvolili siedmých mužov dobrej povesti za pomocníkov v každodennej službe. Týmto vyvoleným mužom apoštoli modlitbou a vkladaním rúk zverili službu rozdeľovania darov, aby sa oni sami mohli venovať modlitbe a službe slova. Prosíme ťa, Pane, milostivo zhliadni na tohto svojho služobníka, ktorého ti v pokore zasvecujeme na úrad diakonátu, aby slúžil tvojmu svätému oltáru. Pane, prosíme, zošli na neho Ducha Svätého, aby ho darom tvojej sedmorakej milosti posilňoval na verné vykonávanie diela služby. Nech ho plýva každou čnosťou. Nech je v ňom láska bez pretvárky. Nech má starosť o chudobných a chorých. Nech je skromný a vážny, nevinný a čistý a nech zachováva duchovnú poslušnosť. Nech v jeho mravnom živote žiaria tvoje príkazy a príklad jeho čistoty nech priťahuje svätý ľud k nasledovaniu. Nech vyniká svedectvom dobrého svedomia a nech vytrvá v Kristovi pevný a stály. Nech na zemi napodobňuje tvojho syna, ktorý
ktorý neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby slúžil. A tak nech si zaslúži kráľovať s ním v nebi. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Príjmi Evangelium Kristovo. Thank you.
ktoré ma povzbudili
a budem sa snažiť si ich zobrať k srdcu. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám komu na trošku chcem poďakovať svojim rodičom, ktorým som bol obdarovaný tým, že ma vôbec prijali, čo som im ďakoval aj na väčšných sluboch, aj prvých sluboch, ale vždy sa dá ďakovať za toto, lebo to nie je samozrejmosť. Ďakujem aj svojim súrodnicom a ich rodinám, ktorí ma tiež prijímajú takého, aký som a že ma učili tej láske už od malička. Ja som Beniaminko, takže to bol niekedy zážitok so mnou, tak tiež im ďakujem za trpezlivosť so mnou, takže ďakujem. Darca z jeho dobroty a z jeho darov my žijeme.
aby sme v takomto peknom postoji, že od Boha dostávame a ďalej dávame vytrvali, co sa rád vás požehná. Pán s vami, za koncelebráciu, Pán Boh zaplať za službu diakona, aj novému diakonovi. Nech sa páči, uvidíme, čo chudobní františkáni pripravili. No, uvidíme, veru. Uvidíme.